Ahojte, moje meno je Juraj Récky a pracujem v nadácii Pontis. Mám na starosti nadačný fond Slovak Telekom pri nadácii Pontis, ktorý vlastne vytvoril aj službu online tlmočník a ja som zodpovedný práve za túto službu. A som veľmi rád, že túto službu využívate. Do dnešného dňa máme zaregistrovaných viacej ako 120 klientov a bolo uskutočnených od začiatku služby až po teraz viac ako 450 hovorov. A sme veľmi radi, že tú službu využívate, že sa stále hlásia noví a noví klienti. A píšete mi viacero otázok a ja chcem zodpovedať na takú jednu najhlavnejšiu, že ako súvisí naša služba online tlmočník s osobnou asistenciou a s tlmočníckou službou. Tak nesúvisia vôbec, nemajú nič spoločného. Osobná asistencia a tlmočnícka služba sú platené zo štátu, zo štátneho rozpočtu a naša služba online tlmočník nie je platená zo štátneho rozpočtu, je platená z iných zdrojov, z súkromných zdrojov, zo zdrojov práve firmy Slovak Telekom. Takže nie je to pravda, že ak by ste využili službu online tlmočník, už nemôžete potom využiť tlmočnícku službu alebo nemôžete využiť osobnú asistenciu. Nie je to pravda. Môžete využiť aj našu službu online tlmočník a zároveň popri tom aj tlmočnícku službu a zároveň aj osobnú asistenciu. Ak by ste mali akékoľvek otázky, veľmi rád vám na ne zodpoviem. Napíšte mi mail, môj mail je tu. Takže ak by ste čokoľvek chceli, neváhajte, napíšte mi a ja vám rád odpoviem. Teším sa odtiaľ, dovidenia a majte sa pekne.